Ahoj, zdraví ťa Paťo z Fontechu. Čínske Xiaomi pred niekoľkými týždňami predstavilo už celkovo 15. smartfón, ktorý spadá pod prémiovú radu so značením Mi. Tento smartfón je priamym potomkom vôbec prvého telefónu, Xiaomi Mi 1, ktorý uzrel svetlo sveta už v roku 2011. Dnes, takmer 6 rokov od tohto momentu, máme čo dočinenia s modelom, ktorý úspešne kráča v šlapajách svojho predka, nakoľko naďalej ponúka výbavu tých najlepších za omnoho výhodnejšiu cenu. O Xiaomi Mi 6 sa nebojím povedať, že išlo donedávna o jeden z najočakávanejších čínskych smartfónov. Keďže sa však čakanie naň oficiálne skončilo už pred istým časom, neváhali sme a Mi 6 sme si zaobstarali aj my. Podrobnú písanú recenziu tohto telefónu už máme za sebou, pričom si ju môžeš pokojne prečítať po kliknutí na link v popise. Ako iste vieš z fotografií, Mi 6 sa trochu podobá na minuloročnú Mi 5. Opäť sa tak dostalo na kombináciu skla a kovu, pričom prvý zmienený materiál na tomto zariadení dominuje. Nachádza sa totiž nielen vpredu, ale aj vzadu. Na oboch týchto stranách je jemne zaoblený, avšak zatiaľ čo zaoblenie tvrdeného skla na prednej strane poteší len z kozmetického hľadiska, to na zadnej poteší aj z toho funkčného. Smartfón sa vďaka nemu pohodlnejšie drží v rukách a sadne doslova ako riť na šerbeľ. Inak zmien v dizajne veľa nenastalo, no tie, ktoré prítomné sú, zafungovali na tých správnych miestach a najnovšia vlajková loď čínskeho giganta vďaka tomu pôsobí ešte krajšie ako je predchodca. Ako to už ale býva zvykom, sklo vzadu zbiera všetky otlačky prstov, podobne ako agentúra NSA, a zachytávajú sa naň aj iné šmuhy a nečistoty. Ak sa teda tento telefón rozhodneš používať bez púzdra, radšej si k nemu dokúp kvalitnú handričku z mikrovlákna. Hovoriac o púzdre, jedno sa nachádza aj v samotnom balení. Je tenké, silikónové, jemne priehľadné a dokáže smartfón ochrániť pred škrabancami. Same ich však veľmi ľahko získa, takže určite odporúčam kúpu kvalitnejšieho. Odolnosť konštrukcie bola tiež výrazne vylepšená, čomu napovedá aj trochu vyššia váha. Nejde však o nič tragické a táto novinka sa aspoň nerozsype ako domček z karát už pri jemnom letnom vánku. Áno, Mi 5, narážam tým priamo na teba. Poďme už ale k displeju. Ten ponúka 5,15 palcovú uhlopriečku a Full HD rozlíšenie. Výsledná jemnosť činí 428 pixelov na palec, čo bohato postačuje. Samozrejmosťou sú ďalej živé farby, skvelé pozorovacie uhly a ideálna najnižšia ako aj najvyššia hodnota jasu. Pod týmto panelom je umiestnená trojca kapacitných tlačidiel, z ktorých sú podsvietené len dve. Ich funkciu a dĺžku spomínaného podsvietenia možno jednoducho korigovať. Stredné tlačidlo sa odlišuje efektným zapustením a taktiež tým, že v sebe ukrýva skener otlačkov prstov. Ten spolupracuje na výbornú a po krátkom priložení prsta máš okamžite k dispozícii systém Android Nougat s nadstavbou MIUI 8. Xiaomi Mi 6 beží vďaka nemu a tiež úctyhodnej hardwareovej výbave doslova ako hodinky a všetky reakcie sú blesku rýchle. Inak sa MIUI píši graficky podareným farebným prostredím a tiež mnohými kvalitnými aplikáciami. Hladký chod aj tých náročnejších je zabezpečovaný 8-jadrovým procesorom Snapdragon 835 či 6 GB pamäte RAM. Tá je typu LPDDR4X, čo je označenie pre najnovší a najrýchlejší typ tejto pamäte využívanej v smartfónoch. Nemôžem opomenúť ani 128 GB UFS 2.1 úložisko či akcelerátor Adreno 540, ktorý zvláda aj tie najťažšie grafické výpočty. Keď už hovorím o počtoch, musím spomenúť hneď trojcu fotoaparátov, ktorými je tento telefón vybavený. Vpredu si hovie osamotený 8 megapixelový selfie snímač, ktorý zvládne skrášliť tvoje fotky vyhľadením tváre, ale aj nahrávať Full HD videá. Naopak vzadu sú umiestnené zvyšné dva snímače a spoločnosť im robí tiež duálny LED blesk. Ľavý z nich ponúka 12 megapixelové rozlíšenie a clonu f1.8. Pravý taktiež ponúka 12 megapixelové rozlíšenie, avšak využíva clonu f2.6 a jedná sa o teleobjektív. Ten dokáže zachytiť zábery s dvojnásobným zväčšením bez toho, aby sa znížila ich kvalita. Taktiež je vďaka dvojci snímačov možné vytvárať vysokokvalitné fotoportréty, ktoré vyzerajú ako by sa o ne postaral profesionálny fotoaparát a nie tento 400-eurový smartfón. Kvalita záberov je na veľmi dobrej úrovni a ide bez pochyby o ten najlepší fotomobil, aký Xiaomi kedy vytvorilo. Zábery zhotovené za horších svetelných podmienok však opäť mierne pokrývkávajú. Video je naopak kvalitné a v jeho plynulosti napomáha štvorosá optická stabilizácia.
A zda nie je Xiaomi smartfónu, ktorý by sklamal výdržou batérie. Mi 6 toto pravidlo našťastie potvrdzuje a 3350 mAh akumulátor odvádza svoju prácu skutočne dobre. Okrem iného za to môže aj úsporný procesor či displej, ktorý sa zbytočne nezapája do pretekov o čo najjemnejšie rozlíšenie. S ohľadom na tieto skutočnosti vydrží Xiaomi Mi 6 bez problémov aj 2 dní náročnejšieho používania. Keď už mu ale raz šťava dôjde, je ju možné extrémne rýchlo doplniť skrz USB Type-C konektor. Keď už sme pri tom, ten slúži aj na počúvanie hudby, keďže sa jack na konštrukciu nedostal, napriek tomu, že by sa tam jednoznačne zmestil. Budeš si tak musieť vystačiť s redukciou alebo nejakými kvalitnými Bluetooth sluchadlami. Bluetooth v tomto telefóne je obsiahnutý v najnovšej verzii 5.0, ktorá podporuje prehrávanie hudby do dvoch zariadení súčasne. Nezabudlo sa ani na dual SIM funkcionalitu, avšak zatiaľ len bez podpory 800 MHz LTE frekvencie. Xiaomi však pripravuje globálnu verziu, ktorá by túto frekvenciu mala podporovať, takže ak je to pre teba dôležité, určite si na ňu počkaj. Kúpou tohto smartfónu neurobíš chybu ani teraz, ani potom. Dostaneš zariadenie prvotriednej kvality, ktoré právom konkuruje tým najlepším. Tak a čo viac k tomu dodať? Určite si pozri predošlé video, pretože v ňom nájdeš súťaž o trochu lacnejšieho bratranca Mi 6. A ako vždy, nezabudni sledovať Fontech, aby si bol v obraze aj zajtra.